To je dobré, že jdeš. Končia ti vychádzky, jsou tu cudzinci. Cudzinci? Áno, Luba. Vrátili sa majitelia Rinconady. Nesmú ju vidieť. Áno, patrón. Počula si to? Už aj chodnú. Patróna musíme poslúchať. Smiem sa vás niečo spýtať? Áno. Prečo nechcete, aby majitelia Rinconady videli to dievča? Nebuď hlúpa, Luba. Sú to chlapi. A ona je pekná žena. Nedovolím, aby sa do nej niekto z nich zalúbil. Zobral by mi ju. Á, bože môj, patrón. Tomáš. Ešte príde. Nech sa vám darí, patrón. Počul si, Tomky. Emilio je majiteľ Rinconady. Skoro som umrela, keď som ho tam uvidela. Ale on ma nespoznal. Viem, že Emilio bol k tebe zlý, ale ver, že taký nie je. Oh, Emilio je tu, Tomky, musím ho vidieť. Tak dlho som čakala, že ho znovu stretnem a teraz je tu. Chcem ho znovu vidieť. Bože, prosím ťa, odpusť mi, že som od neho vzala tieto prekliaté špinové peniaze. Platí ma za to, aby som s Flor zle zaobchádzala. Ale ak si patrón myslí, že ju tu budem väzniť. To nie je patrón. Tak to sa naozaj veľmi mýlite. Nie som až taká striga. A ty mi pomôž. Aby nám na to neprišli. Luba už odišla. Nech ma otec neuvidí, lebo jej narobím problémy. Vieš čo? Počkaj ma tu. Idem nájsť Emília. Nech ťa nebesá ochraňujú, Flor. Bol si na neho veľmi zlý. Angel, ten pes na mňa brechal ako šialený. Veď som sa ho inak nevedel zbaviť. Navyše, kde bola jeho pani? Je to skromná dievča. Veľmi milá. A okrem toho... aj úžasne krásne. Bože, čo to robím? Nemôže ma takto vidieť. Som škaredá, Tomky. A špinavá. Nie, nesmie ma takto vidieť. Nemôžem ísť za ním. Odteraz budeš na haciende pracovať ako sluha. Prepáčte, patrón, ale radšej by som pracoval na plantáži. Ha, radšej by som. Radšej by som. Ha, ha, ha. Je mi úplne jedno, čo by si chcel radšej. Budeš pracovať ako sluha a môj príkaz je svätý. Odnes sa budeš starať o mojich synovcov. Áno, patrón, ako prikážete. Teraz môžeš ísť. Áno, patrón. Počkaj. Dopočul som sa, že si sa vraj zasnúbil so správcovou dcérou. Áno, senor. Daj od toho dievčaťa ruky preč. Prečo, senor? Prečo? Prečo? Lebo nestrpím, aby moji zamestnanci mysleli na niečo iné ako na prácu. Takže, pre tvoje dobro, daj od nej ruky preč. A teraz vypadni. Radšej by som. Radšej by som.
Otvor mi! Už idem. Prečo sa zamykáš? Koho si tu mala? Si trápny. Nemyslím, že sa nájde muž, ktorý by mal odvahu priblížiť sa ku mne. Neuvedomuješ si, že sa ťa boja? Videl som tvoju dcéru. Dal som Ľube príkaz, aby ju odteraz nikam nepúšťala. A prečo si to urobil? Pred chvíľou pricestovali majitelia Rinconady. Angel a Emilio Valtierovci. Viem, že ho jedného dne stretnem. Emilio Valtiera? Emilio Valtiera je majiteľom Rinconady? Prekvapujete to? Chceš povedať, že toho muža poznáš? Alebo si s ním niečo mala? Odpoveď Soledad. Poznáš Emilia Valtieru? Nie, nie, Alvaro, samozrejme, že nie. Tak prečo ťa to prekvapilo? Prosím ťa, Alvaro, nerob mi žiarlivostné scény pre niekoho, koho ani nepoznám. Dúfam, že čoskoro odídu. Ach, Bože moje, že by to bol ten Emilio, do ktorého sa zaľúbila moja dcéra. Ak je to ona, musím jej to nejako dať vedieť. A čo, ak už odišla? Ach, Bože, Bože, Bože. Dúfam, že ešte neodišla. To preto si plakala, Flor? Takže majiteľom Rinconady je nakoniec tvoj Emilio. A ani si ťa nevšimol. Skús ho chápať. Keď ste sa zoznámili, bola si dievča z vyššej spoločnosti. Dnes vyzeráš celkom inak. A pravdepodobne nie si pre neho dosť atraktívna. Isté. Napadlo mi to. Čo chceš urobiť? Neviem. Ale keď ma takúto uvidí, neuverí, že ma kedysi ľúbi. To nie. Ak ťa ľúbi, tak mu to bude jedno. Neviem, Rosa. Sú to už 2 roky. Možno na mňa už zabudol. Alina Montejanová. Čo sa s ňou stalo? Prečo som si na ňu spomenul? Sophie, ja už pôjdem. Tu sa mi na ňu podarí zabudnúť. Nemôžem stále myslieť na ženu, ktorá sa stratila bez akéhokoľvek vysvetlenia. Možno, keď prídu moji priatelia. Fíha. Pekné. Dostal si dobrú izbu. Pozri, vidíš tie dvere? Tam je ďalšia. Tam spával náš otec, keď nechcel obťažovať mamu chrápaním. Je tu pokoj však. Zajtra sa pôjdem prejsť. Chystám sa maľovať. Vieš čo? Chcem tu dievča namaľovať spolu s jej psom. Tuším, na teba zapôsobila. Mal si ju vidieť. Je to naozaj pekná dievča. Niečo. Nikdy Santosovi nepoviem, že Maximo Valtiera je jeho otec. Myslím, že nerobíš dobre. Maximo je bohatý. Nech mu pomôže postaviť sa na nohy. Tvoj syn by nemusel celý život pracovať na cudzej plantáži. Myslíš si, že by Maximo pomohol Santosovi, keby vedel, že je jeho syn? Áno, som si istá, že nie. Maxima nikdy nezaujímalo, že s ním čakám dieťa. Preto som ušla z Rinconady. Aby som toho podlieka viac nevidela. Dvojnásobok predchádzajúcej ponuky. To by mohlo vášho šéfa presvedčiť. Môj šéf je ctižiadostivý, senior Montejano. A teraz ešte viac, keď sa dozvedel o tom, čo sa tam deje. Však viete, o tom dievčati a vašej žene. Hovorte otvorene. Chápete, je to chúlostivá záležitosť. Určite si uvedomujete, že ide o zločin. A viete,
To, čo ponúkate, je málo na to, aby ste si kúpili lojalitu nového šéfa polície. Čiže chce viac? Mm. V poriadku. Dostane. Ale rešpektujte, že pánom a majiteľom týchto pozemkov je iba Alvaro Montejano. Môže si robiť, čo chce a s kým chce, jasné? Uvidíme, čo povie môj šéf. Nech to radšej príjme. Pretože teraz je v tom namočený aj on. S dovolením. S dovolením. Takže kto pošle Luisa umyť kone? Radšej ho kúp. Nežartuj. Správne, ho kúp ich. Koncom týždňa ideme na Rinconadu. Už? Emilio nám nechal plán, aby sme tam trafili. Pozrite. To je niekde na konci sveta. Prečo? Pozri. Nevidíš, že tu nie sú žiadne cesty a treba prejsť cez nejaké pohorie? Emilio nám odkázal, že v najbližšej dedine nás budú čakať jeho ľudia. Ja budem musieť poslať niekoho aj po mňa, pretože ja prídem neskôr. Mám ešte veľa vybavovania. Počuj, Orlando. A naozaj veríš, že Emilio pozval aj tie dievčatá? No, Luisito, samozrejme. Veď vieš, že na nášho krásneho kapitána sa ženy lepia ako muchy, nie? A hlavne korál. Daj to mi jednu. Daj sa. Dobrý večer. Dobrý večer. Pozri, kto prišiel, Orlando. Idem. Musím sa jej venovať. Určite sa prišla spýtať na Emília. Odchádzam. Určite. Pán. Vyhrávam. No tak daj mi 3. A daj. Dobre. Chce, aby som ťa nechal, láska. Nechápem, o čo mu ide. Ten chlap je blázon. Povedz mi pravdu, moja. Neobťažoval ťa. Je do teba zaľúbený? Nie. Neklameš? Nie, Santos. Prosím ťa, nehovorme o ňom. Musím ti povedať niečo o našej Flore. Toto je moje srdce, ktoré ťa bude vždy sprevádzať. Emilio. Bojím sa, že mnou budeš pohrdať. Ach, pana Mária. Nemá stále ľúbiť tak, ako ja jeho. Nehovor. Do majiteľa Rinconady? Aký je ten svet malý? Čo teraz? Zajtra som ju mal odviesť do San Matea. Asi nepôjde. Ale radšej sa jej spýtaj. Neviem, či na to budem mať čas. Patrón chce, aby som pracoval ako sluha na haciende. Ale spýtaj sa jej ty. Ak chce ísť, prídem po ňu. V noci. Stretneme sa pri rieke. Ah, Santos, veľmi sa o teba bojí. Nechcem, aby si sa dostal do problémov. Ak sa ti niečo stane, neprežijem to. Ty môj Bojko. Musí to byť niečo veľmi vážne, keď si prišla až sem. Volala som ti. Stratil som mobil. No veľa som trénoval. Tak čo je? Práve som sa dozvedela, že Emilio už odišiel na miesto určenia. Ty určite vieš, kde to je však. Vysvetli mi, prečo to predo mnou tajíš. Prečo si myslíš, že viem, kde je Emilio? Aha, prosím ťa, Orlando. Lebo vieš o ňom všetko. Možno. Ale tentokrát ti nevyhoviem, Thelma. Generál Ochoa vydal prísny zákaz hovoriť o tejto misii.